nevěděli, co to děláte, vole. No a jdu tancovat do Let's Dance. Zvykol by som si na toto, musím rád povedať. Nie je to zlé. To si jak debil. Ty už si natrénovaný. A kúkaj, čop, hop, čviri, čip, čip. Všetkých vás zdravím. Tým, že som sa stal súčasťou jedného projektu Let's Dance, takže ja som sa rozhodol, že vám prinesiem trošku aj taký ten iný pohľad na to, ako celý ten proces funguje, čo všetko musíme my, účastníci tohoto projektu, prežívať, do čo z nás obliekajú, ako nás chystajú. A nie je to len o tom, keď vidíte ten finálny produkt, ktorý je už vlastne na televíznych obrazovkách. No dneska máme deň, kedy sme v takomto dobovom oblečení, máme ešte pred sebou veľa natáčania, budeme točiť nejaké tie spoty, každý jeden ten účinkujúci má niečo urobiť. Pri mne to je spojené so športom, konkrétne s futbalom. Budem vás takto postupne sprevádzať a na konci toho celého vám to celé pekne zostrihame a ukážeme, ako to funguje v Let's Dance. Pozerajte nás, teším sa na vás. Pozri, toto mi náš Fero Mikloško takéto krásne, že vraj včera v noci si ešte urobil takú námahu, že mi urobil takúto mašlu. To mi tam nejako našiel, čiže takéto topánočky mám. Toto nie sú tanečné, to sú len také na tie fotenia v týchto dobových kostýmoch. Obohráš tak, že si vlastne pinkneš ponad, ale je tam luster, ktorý nemôžeme rozbiť. Ale bolo by super, kebyže si dokážeš, ja som ty, nejak tak, vieš, takto, že po tejto strane, kamera sa, ty musíš ísť po tvojej ľavej strane. Na ktorú stranu ideme? Na ktorú stranu točím, čiže tam idem. Ja som ľava. A tu je ten luster. Ja som ľavák, čiže ja to pravačko neurobím, ja to robím ľavačko. Dobre. Pozriem sa na teba, usmejem sa. Hej. A keď ju mám vlastne na nohe, sorry. Potrebuješ nafúkať? Povedz radšej teraz. Nie, to je, netrebujem nafúkať, dobre. Čiže ja keď budeme takto, tak ja si ho vyhodím. Zastavím, hovorím, že s tou jednou nohou. Okay. Ja viem, čo myslíš, ty myslíš toto? No, to nevieš spraviť. Už viem, čo myslíš, ty myslíš toto, že? Áno. Toto myslíš, no, okej? Presne, to som myslel. Dobre, nechajte mi hodinku, kým si to natrénujem. Dobre, no skúsime to, budeme to. Čiže musím skolbiť aj face. Presne tak, ja ti to hovorím na rovinu, že toto je za mňa by to bolo, že super. Že ideálne. Ale za nich bude dôležité vlastne toto. Hej? No však pri tebe sa všetci cítia mali, prosím ťa, to pri tebe to cítim jak hobbit. Martin, ahoj. Dobre, okej. Začiatok máme to. Počkaj, začiatok máme to. Máme začiatok. Ja som veľmi rád, že ty si sa dal na tento Let's Dance, lebo naozaj my, keď sme sa prvýkrát stretli, tak hneď sme si sadli. Povedz im pravdu, že si zistil, že som tu, tak si povedal, že aj ty ideš. Že kvôli mne si tu vlastne. Povedz to. Vlastne, ono to celé tak vzniklo vlastne, že vlastne, keď sme sa dozvedeli, že Maťo ide do Let's Dance, tak idem aj ja. Aj keď nevedel som, že kto je Martin, ale len mi povedal, že Martin je v Let's Dance, takže idem aj ja. Povedz mi, Maťo, že aké ty máš skúsenosti s tancom? Vieš čo? Z mladých čias, keď vieš diskotéky a tak, a to bolo asi tak všetko. Možno ešte na svadbe tanečky a sem tam tie rodinné oslavy, ale to je akože všetko. Čiže nemáš také, že spoločenské tance, nemáš žiadne skúsenosti, hej? Nie, vieš čo, vôbec. Akože toto bude pre mňa asi ten najväčší tanečný zážitok, ale keď vidím, že kto všetko je tu okolo mňa a kto všetko bude so mnou tancovať, tak myslím si, že to bude veľká jazda a super zábava potom. Čo hovoríš na svoju partnerku? Eliška sa volá, že? Nevolá sa Eliška, to je možno tvoja, alebo nie. Aha, okej, dobre. Čiže ako sa volá? No. Partnerka? Počkaj. Eliška, neviem, nejaké Eliške sa ospravedlňujem. Moja partnerka, počkaj. Ty vole, to je pekný prúser. Hamba ti.
Spomenul si si? Hej, teraz vážne, moja partnerka sa volá Julia, takže ja som veľmi rád, lebo vyzerá byť celkom milá baba, ktorá mi povedala, že všetko zvládneme, je to Pražanda, je to Češka, takže... A ty máš Češku? To si ani nevedel, ty vole. Národný tím, akože no. Takže uvidíme, ja dúfam, že to bude dobre. Vyzerá, že vie, čo robí, tak som zvedavý, čo som mohol narobiť. Čiže ten prvý dojem z nej bol? Hej. Prvý dojem z nej bol veľmi príjemný, milé, útle, sympatické dievča. Ja ju trošku lutujem trošku jej nohy, lebo ja keď s tými 120 kilami stúpim na tie prsty, tak neviem, budem ich mať permanentne modré, ale tak uvidíme, necháme sa prekvapiť. A ty si aj trošku premostíme, ty si bývalý futbalista. No, jak malý chlapec som začal hrávať, teda chytávať a držalo ma to až niekedy skoro do 18-19 rokov, čo som ešte tak akože dohrával. Už potom samozrejme skončila škola a išiel som do zamestnania, takže už potom bolo menej času, takže venoval som sa tej kariére toho kuchára skôr potom. Dobre teda, a ty keď si potom vlastne skončil s tým futbalom, išiel si vlastne, vyštudoval si nejakú školu, alebo si sa rozhodol práve, prečo si išiel práve týmto smerom, že čím to bolo? Tak vieš čo, ja som vyštudoval hotelku v Bratislave, takže tam viac menej to bolo jasné, že čo budem robiť a mňa akože tá kuchyňa enormne do dneska baví. Je to taká zmes strašne veľa emócií a je to nejaká vášeň. Počkaj, prečo klameš? Tu teraz si mi hovoril za dverem, že ťa to už nebaví. Tak dobre, akože už po 20 rokoch už to moc není úplne, ale v tej dobe som to miloval, teraz je to samozrejme o niečom inom, ale... O peniaze, áno, teraz je to o tých peniazoch, že? Stúpla ti aj slava do hlavy, že? Je normálny. Vieš čo, nestúpla, ale možno, keď toto všetci uvidia, že s kým ja tancujem, tak to bude akože dobre, ale vieš čo, nie, skôr je to primárne o tom, že samozrejme, že je to o prachoch, ale si myslím, že tak, jak ty ako futbalista vieš, že je to zaslúžené, že za tým bol kus driny, tak ja takisto o tom svojom nejakom odvetví to tak vnímam, že človek sa dostane niekde a už to patrí k tomu aj trošku to, že ťa ľudia poznajú, že dokáže zarobiť prachy a že vytvoríš niečo. Takže ja som akože za toto veľmi rád, že mám takú možnosť si váriť jedla, ktoré ma bavia a fungovať a mať podnik, ktorý nejakým spôsobom funguje. Dobre, a môžeš si kľudne urobiť aj reklamu na podnik. Čo to je za podnik? To budem musieť platiť? Ale hej, no dobre, keď vyhráš Let's Dance, dostaneš nejaké prémie, tak niečo. Dobre, tak, ale prezrad nám, že čo to je za reštiku a... Dobre. No mám teraz nový projekt v Bratislave, cca nejaké 3-4 mesiace fungujeme, takže... máme kompárs, takže sa... Takže mám nejaký nový podnik, mám chalana investora, s ktorým sme dali dokopy nejaké veci. No a bojujeme tak, jak každý podnikateľ v dnešnej dobe. Takže. Okay, a ako sa volá reštika? Reštika sa Bistro sa volá, bo ten koncept plánujeme tam ešte nejakým spôsobom expandovať, takže zatiaľ je to Bistro, volá sa to Sogu. Je to taký názov trošku netradičný pre Slováka, ale je to tým, že ja milujem takú nordickú, nejakú Škandináviu a mám rád tieto veci, takže je to epický príbeh v starej norštine. Ja by som dal stávku. O čo dáme stávku? To bude z nás dvoch lepší. Kto vypadne neskôr? Už ma dostáva potlak, pozri, on normálne ma dostáva potlak. Počúvaj ma. Si súťaživý? Ježišmária, to uvidíš. Počúvaj, keď vypadneš skorej ako ja, prídeš na jeden deň robiť ku mne do kuchyne. So mnou. Čiže zavolal by si ma aj normálne aj do relácie, že by si ma aj zapojil? Ja to nejak vymyslím. Ale hlavne prídeš normálne, že ku mne váriť, hej? Čiže ja budem variť? Áno, a ty si vymyslíš, že keď vyhráš ty, že dostane sa vyššie ako ja, tak ty si vymyslíš, čo budeme ja robiť. Čiže keď keď skončím za tebou? Ty keď skončíš nižšie ako ja, čiže ja budem lepší, tak ty pôjdeš ku mne a keď ja skončím horšie ako ty, tak ty si môžeš vymyslieť. Tak budem ti kopať penalty, môžeme si, že ty budeš brankár. Ešte musím vyhrávať niekde. Dobre, dáme nejaký challenge a uvidíme, že dáme si tam, že koľko gólov ti dám a ty potom budeš niečo musieť urobiť, ale to už si vymyslím na teba, dobre? Super. Maťko. Ďakujem. Akože ty si úplne, že wow. Ale vieš, čo je na tom najsmutnejšie? Že ja by som musel váriť tebe a ty by si ma, hej, choď mi spraviť praženicu. Choď diviačika upiec, hej, pánkovi. A jak našli takú veľkú? Čo? Však to je z 3 kostýmov. Martin je bývalý brankár. No dávaj. Čo, si pripravený? Pozor na to svetlo. 3, 2, 1. Na to. By asi nemal pán primátor Veľkorajovský, keby sme to niečo rozbili.
Ciki caka, hej, hej, hej. Kto neskáče? Ten je kár, hop, hop, hop. Dobre, odchádzam, čau.